No, bežu už, bože, Mission Pest. Tu mám auto. No. Idem hľadať nejaké auto. Takéto napríklad. Tiež pekné. Máš strečiť, bla bla bla. To mi nevyšlo. Soráč. Hlavne nejaké auto, dajte mi niečo. Toto tiež nejaký. Najska, to je pekné niečo, tam je také ako mám ja, ale ja mám už lepšie. Samozrejme. Miničko, ja chcem Smarta alebo niečo podobné, alebo nejaké poriadne auto, ktoré môžem vytunovať. Vráť sa späť. Asi chápete, že čo chcem. Ježiš Kriste. Skoro mi rozjebalo auto. A dobre to ide. Kam odbočí? Dobre, musím ísť od neho preč. No ale najprv si pozrieme mapu. Potrebujeme ísť do Los Santos Customs a trošku si prerobiť autičko, takže teraz vás bude navádzať. A som zvedavý, čo sa dá na tomto zlepšiť. Sa cítim ako Ken Block. Soráč. Nechce... To nie je krv. Ja ho dovídem. Daj mi to seka, nechápem. A 300. Dá sa? Za to. To bude iný špeciál. Yeah! Opravte mi ho, prosím, že to tam je rozjebané. Repair, áno. Dobre. Armo, nechcem brakes. Čo? Street brakes, jasné. Dobre, bodywork. Carbon fenders. Chceme. Bumpers. Fú, ale škoda je to auto. Dobre, engine. Upgradeujeme to. Trošku, exhaust. Chcem dva také. Grill. Full bars, nechceme, horn, tak kašleme, headlights nechceme, plate, kašleme na to, respray, počkaj, aký primárny kolor, bude matte black, matte black a front bumper, prečo neviem zmeniť, light grey, nechcem, black takto.
potrebujem sekundári kolor, bude... Chrome, a čo? Nie chrome, metalik. A nájdeme si nejakú takú farbu, že... Yellow, racing green, špatné, sea green, olive green, bright green, lime green. Je. Dobre. Roll cage, jasné, potrebujeme. Nice. Roof. Carbon roof. Skirts. Ken Block style, spoiler, zase prvý spoiler, čierny, áno, suspension, samozrejme potrebujeme trošku znížiť auto, aby bolo trošku transmission, samozrejme race transmission však. A samozrejme potrebujeme aj turbo, braking síce je slabé jak riť, ale nevadí, či to ešte wheels, to musíme vymeniť, lebo to vyzerá strašne. High-end, čo tu máme také, toto nie. Lowrider nie, sport, sport. Sport, chromo, nie. Sport. Dobre, wheel color, jasno, že candy red, nie. Orange, sunrise, orange, bright orange. Lime green, pea green, lime green, dobre. Dobre, Windows, to nepotrebujeme nič. Sme hotoví, môžeme ísť. Hehe. Gymkama. To mi skoro nevyšlo. Nevadí. Maserati. Počkať, potrebujeme... Dobre, my si pozrieme mapu rýchlo. F ako Franklin. Boom. Jedeme na to. Franklin Clinton, Gymkhana 8, tuším, či koľkačka to je. Ešte. Fuck! Dreams. Zavrie sa. Zoberiem si najprv, prepakujem ho trošku. Neexistuje, že sa tam nezmestí. Tak, dobre.
Dobre. Ta-da! That magic. Môžem si ísť. Čo? Jogging. Let's jog. Dobre, bla bla bla. Ale. Hej, čo? Čkať? Moje syn som sa hral na iFruit. Á, do púče, mal som si to uložiť už skôr, zase tu budem hrať 41 minút už. Čop. Yo, niggas. She wants me dead anyway, so she can get the fucking out. I told you to quit talking shit about your Auntie Loco. That's my yeah. I'm just about to dump you. You driving? Kokos! To čo je? Get in the van, child. Get in the van. Good dog. What the fuck? To bol skill. Máme to minuto. No tak asi ešte nejakú jednu misiu si zahráme, pokiaľ to môžem uložiť a stopnúť. Asi nechcem vás nejak extrémne nudiť, ale... Nie, vždy to vychádza po tom, ako... A čo sa s týmto deje? Čo tam? Fuck you all! Blah blah blah. Čo? To ako myslí vážne, že s týmto hovnom to budem náhľať nejakého motorkára. Kde je? No čo, čo, one, on bude za ním bežať, alebo nasadnem na čopa a môžem, one, ísť? Kde je? Na druhej strane. Čo, mám ho zastreliť? Don't.
Každý vie o mojich schopnostiach, že... Fuck. Počkať. Fuck! Nemal som ho zabiť do piči. Ja mám, aké mám šťastie. Zastrelím niekoho, ani sa jest. Alebo teda vlastne snažil som sa ho zastreliť, ale to akože hneď z prvého zomrie. Piči. No, zase môžem ísť. No, jasné. Naháňame ho. A čo mám zraziť, alebo čo mám s ním spraviť? Aspoň keď mi povedal. Použij svoje oné schopnosti. No jo. Oh, mother. No dobre. Fuck, jak? Nie. No dobre, to už aspoň vieme, že to budeme zabáčať. Ďal. Doľava. Poďme, poďme čap, poďme, poďme. Ukáže. Vážne? Ako ja neviem, že či som taký pomalý kurva, ale dúfam, že ho chytí skôr ako ja, jo. Poďme čap, chyť ho. Chyť ho. Poďme čap, chyť ho, poďme. To je ono, už máme. Fuck. Akože úplný, mám tak, chyť ho už prosím ťa, lebo sa mi už nechce bežať. Ó, ide ešte vlak. To máš, že? Kde? Daj? Sorry. No, otvor to už. Fuck. Hey, that's a dude,
Get out that thing, Chuck! Filthy motherfucker! This ain't time for humping, Chuck. Come on, man. Gay piss. Kde je do piči? Nájdi ho už. Otvor to už. Dúfam, že to bude. Dúfam, že ma nekopie do tváre. Chyť ho! To je ono. Yes! Ono čo? Sam usmieva na toho chlapíka. OG. Real gangster. To mi nevyšlo. Oškrel som do piči bok. Ja. To je čo? Zvedeš, že tam mám ten svoj smart vytunovaný. Rady musím vyplniť, keďže, ako som už povedal, YouTube brat dojebáva za takéto veci. Chopa by mi mohol už konečne nechať, ja ho chcem. Naozaj to ideme uložiť, no 53 minútach je to dosť. Počkať. Dobre. Počkať, idem. What? Peter Griffin. Tak seká. Ale ešte predtým je niga. To smoke. Je to smoke. Čo si dáme? Vyzerá to tak asi, že toto rozdelím na dve časti. Alebo... Dobre, takže rozdelím asi to na dve časti, lebo to má skoro hodinu. Takže... Tak, ďakujem za pozornosť.